Dnešného videa. Podľa domy natáčam nové video. Trošku som pošla aj do účet. Neviem, čo budeme pošovať. Asi len tak pušík účtu. Pobližujem mu niečo vyprávať a tak. Nazvate si niečo dobrého, k jedlu a k pitiu. A môžeme ísť na video. Hráme pro hru. Hráme Bravo Ball 5v5, to som si na tomto určite zamiloval, lebo je to také ľahké. Vždycky sú protivníci dopredu a veľmi ľahké ich dať. Všetky pozície sa je úplne easy, no s Emzou to moc nejde. Dobre, Kylian Mbappé. Takže túto hru sme v pohodičke vyhrali. Tak by som pošla takto trošku tú Emzu. Nita nám padla, ale koľa Nita? Či Panda Nita. Tak pošlem trošku tú M a potom sa vám ozvem. Čus. No tak s tou Emzou mi to znešlo, tak som sa rozhodla asi toho El Prima, ten by bol asi celkom aj dobrý na túto mapu. Pozrite sa takto, no. Takto, padím som na tú mapu, takto bum bum. Napravil tu. A tu dopočujem bráne. Ľahké. Tak takto to dopušujem a vám sa ozvem. Čus. No také ešte nie úplne čus. Ešte som vám chcel ukázať túto hru. A až teraz čus. No dobre, chlapci, dievčatá. Dal som to El Primo na tier 6, to je mohlo zatiaľ toto preto za video stačiť. Máte odbery a lajky a čus.